Super, šla by som na zábavu na vás. Nuž, Michelle Band už neexistuje, takže čo vám poviem, ale existuje Gitarína, pretože presne takto sme sa rozhodli, že sa naša kapela bude volať. Je to také kratšie, také viac hudobné a teoreticky netýka sa to len jedného človeka, pretože v tej kapele nie som len ja ako speváčka, ale tvoríme kapelu 5 a chcela som, aby ten názov bol viac taký hudobnejší a aby sa týkal nás všetkých vlastne. Takže preto sme sa rozhodli, že sa budeme volať Gitarína. No a už teraz vo februári sa môžete tešiť na našu vlastnú tvorbu. Už vo februári vlastne vydáme našu prvú pesničku a bude to pecka. Takže dajte nám určite odber, pretože sa máte na čo tešiť a budeme veľmi, veľmi zvedaví, že ako sa vám to bude páčiť. Takže bude to niečo krásne a top. Napre tutte auri un žarav, pal tutte meccia apri pira.